pod kabel by sme mali hodiť. Riders on the storm. Jak to nepríme? Riders on the storm. Into this house we're born. Into this world we're thrown. Like a dog without a bone. And pack we're out alone. Riders on the storm. There's a killer on the road. His brain is squirming like a toad. Ale my si ju cestím most. Take a long Blížime sa k našemu druhému checkpointu. Južný ostrov. Miesto, kde sa chodí opekať klobasa a iné veci. Som ready to tag. Tak? Som tag. Tu, to bolo tesné. Už máme metr zľavo boku a chystáme sa na stupačku tam, odkiaľ sme prišli. Čo ja teraz vidím? Teraz vidím, že to kľudne vieš robiť ja sám. Lebo, vieš. Tak most je za nami a my plachtíme. Blížime sa k ďalšiemu mostu tam za nami. Ale jeden tu už poplaveme. Obrat proti vetru, čo si tomu hovoria riečko. Ideme podiť tu niečo, čo tu ešte nikto nikdy nerobil. Ide to historicky prvý krát, keď plachetnica podplavá tento most. Uvidíme, čo sa podarí. Pred sebou máme záverečné metre.